športovom dni, fotbalovom, športovom a pivnom športovom dni, kde konečne sme sa dostali do čias, keď môžeme niečo urobiť, pretože do dneska sme nemohli nič urobiť, pretože to, čo sa stalo, všetci viete, o čom rozprávam, o tom už nechcem ďalej rozprávať, pretože na to treba zabudnúť, žiť, kultúrne a športovo sa vyžívať. Ešte raz, vitajte. Dovolte, aby som vás všetkým poďakoval, ktorí ste sem prišli, že ste si trošku našli čas a prišli ste podporiť túto našich. A poprosím veľký potlesk pre slobodných ženatých a domovenú. Zatím ďakujem vám. Momentík, postojte. Ďakujem vám, tu môžeme dneska trošku sa športovo vyžiť. Aj keď viete, o tom to je, je to o dobrej nálade, zábave a potom o tom športovom duchu, ale nezabúdajte na to. V prvom rade je to o tom, o tej dobrej nálade a chcem vás preto aj poprosiť. Buďte ohľaduplní, vyhýbajte sa nejakým zákrokom. Sme tu aj starší, aj mladší. Ja viem, že vy mladší veľa chcete, budete chcieť ukázať, ale aj my sme takí boli, ale prosím vás pekne, aby sme teda to všetci odišli zdraví, spokojní a s dobrými zážitkami. Ja vám prajem veľa športového ducha, veľa športových zážitkov a nech sa páči, potom je tu občerstvenie, je tu gulášik, je tu kukurica, je tu pivko, kofola, nech sa páči, využívajte to. Dneska pijeme zadarmo, takže krásne počasie. Dúfam, že sa vám to všetkým bude páčiť a že si to užijete. Ešte raz. Sportu zdar! Teraz poprosím domoveno nastúpiť proti slobodným 2x15 minút. Dvakrát 15 minút budeme losovať, alebo si poviete, ktoré strany chcete. Tu bude domov, tam sú slobodní, nech sa pláči. Oblieky ten dres. A budeme hrať 5 plus 1. 5 hráč, ovo jeden brankár musí hrať. Nie, bošo. Ja je 5 plus 1, priateľa môžem hrať. Jože, tak poď ti do banky a... Výkop má domov, hejlo! Ako hráte? 5 plus 1. 5 plus 1. Roman, poď hrať. Poď hrať, Roman. Roman, 5 plus 1? Áno. Prosím vás pekne, opustite to ihrisko, že by sme išli na to. Ste tu piatý, ste tu šiestý, siedmý. Ale môže chytať len tomto území. Do ruky, dobre? Aby ste boli v obraze. Môžeme ísť na to? Počkaj. Prečo nemá rozhodčatré? A výkon má domov jedno. Veď on by ho ja som myslím na to. Zatrhne. Poď zamať, to je trafie. Pozor! Thank you.
Pozor! Pozor! Dobre, Očku. Von! Odbrani sa to, odbrani sa to. Zostalo. Daj si vás to pochôsť.
Dobre. Miňo,
Dobre? Nie, on si dober dozadu. Poď, ty dobre. Majo. Ideme do nich! Jo, ja sa prevokujem, eh? Dobrá, Viktor. 10. Zemšovať sa salo. Máme všetkých? Ešte sú ľudia, nemáme, kde je? Vážení diváci, dovolte, aby som to tu ukončil dnešný taký športovo-fotbalový deň. Ja vám ďakujem, že ste prišli a dovolte, aby som vyhlásil výsledky dnešného dňa. Takže na treťom mieste sa obsadilo miesto Domov NO Veľké Pole. Veľký potres, poprosím. Na druhom mieste to sme boli my, seniori, ktorí už tak nevládzeme behať ako tí mladí. Takže ženatí, poprosím veľký potres. No a naša mlaď nám ukázala, kto je pánom na ihrisku, takže gratulujem slobodným. Chceli sme vás poraziť za každú cenu, ale nevydalo, takže myslím si, že povedať na budúce to už asi nie je rôzne, pretože budeme stále starší a starší, ale aj tak sme vás trošku potrápili, ale aspoň potrápili. Teraz mi dovolte, aby som... Hralo sa osud piva, ktorý sme už vypili, ale aby som
nebol taký krutý, takže... Chlapcom daj loptu. Prvú cenu odovzdávam. Kapitán, kto je kapitán na Slovensku? Takže, idem. Gratulujem, gratulujem. A poprosím pre víťaza veľký potlesk. A je to doma. Môžete mi skráť, vypijeme to spolu. Ďakujeme, ďakujeme za účasť. Ešte raz poprosím. Poprosím kapitána za druhé miesto. Keďže nás je veľa. Tu išlo o dobrú náladu a myslím si, že krásne športové popoludnie, ktoré sa nám, myslím si, že podarilo. Ďakujem vám všetkým. Aj my vám. Poprosím kapitána za domové nohy. Gratulujem. Boli ste super a boli ste ukážkou toho, ako sa zlepšujete. Fakt super. Maria, používa si ďalšie jednu je malú. A teraz nech sa páči na občerstve. Ešte jeden veľký potles pre nich. Ja by som na záver chcel povedať iba jedno, že ďakujem vám. Ďakujem všetkým, ktorí pripravili občerstvenie pre vás. A ďakujem najmä vám, ktorí ste prišli a že sme sa takto krásne zabavili. Však nevadí, však vidí kráve, čo to vypijeme. Ďakujem. Prosím? Ako môžu mať tí mladí alkohol? Ale ja to vypijem, čo ty však vypijem. Sú medzi nimi aj 18-roční. A toto nejak teba netrápi, oni si poradia. Takže, nech sa páči. Dej si pohľadne. Heďo na to otvorí. Daj mu ho netu, no pekne, ja ďakujem po vašu pekne, počúvaj, ja počúvaj, nech si nás dá. A chcem počuť bum, chcem počuť bum. Čo ja len za pultom, lebo tu to obleje koberec. Čak ako by to bolo. A kto by chcel nám príť pomôcť 19. augusta by sme ju chceli stavať. Takže každý je vítaný, nech sa páči, príďte nám pomôcť. A 20. to je piatok, by sme tú vatru zapálili, aby sme sa osobne trošku zabavili a trošku odreagovali. Takže komu by sa dalo, nech sa páči, 19. budeme stavať vatru.